Vítajte pri našich podcastoch na tému reality a dnešnou témou sú zaujímavosti, čo sa nám stalo, čo sa udialo za tie roky a vítam tu Ivana. Zdravím vás, Nitranskej realitnej kancelárii, už vám ho nemusím predstavovať. Je to veľmi známy tanečník, realitný maklér a môj dobrý priateľ. No ideme sa baviť hlavne na takú tému, aby to bolo zaujímavé, možno že nejaké kuriozity, ktoré sa udiali počas toho. Ako si rokov vykonávaš túto činnosť, koľko to je už rokov? Realitného makléra robím už od 2015, takže to je 11. rok. No, to už je dosť dlho. Takže za ten čas sa mi stalo kadečo a tých vecí, ktoré nastali v rámci obhliadok a toho všetkého bolo dosť. Možno, že ešte povedzme také tie začiatky. Pamätáš si možno, že úplne začiatky, keď si začínal, keď si sa len učil v týchto veciach chodiť? Samozrejme, začiatky neboli vôbec jednoduché. Bolo to o tom, že človek sa hľadá, vôbec rieši na začiatku, či to robiť chce alebo nie, lebo tie reality a tento trh celý není úplne jednoduchý. Ale ja som sa tu našiel, začalo ma to baviť a po asi cca roku, kedy som to celé podchytil a študoval som a naučil som sa to, začal sa to celé rozvíjať a videl som v tom, zotrval som, vydržal som a som tam doteraz a neviem si predstaviť, že som robil niečo iné. Možno, že na túto tému ešte takú radu pre tých ľudí, ktorí prichádzajú, ktorí by chceli robiť reality. Ako to vnímaš? Možno, že je ten ťažký, skutočne ten prvý rok, alebo čo je možno, že najťažšie na začiatku? Na začiatku je proste sa zorientovať. Nie vždy všetko pôjde úplne jednoducho, netreba sa samozrejme vzdávať. Treba pracovať momentálne v dnešnej dobe, teda v tej dobe, keď som to začínal, ja to bolo úplne inak. Teraz, čím? Bolo to tým, že aj tie sociálne siete a ten marketing a ten brand osobnosti nebol tak rozvinutý. Skôr sa fungovalo na tých nejakých možno referenciách, dostať to do povedomia tých ľudí úplne iným spôsobom ako teraz. A teraz to je skôr o tom, že musíš byť proste interaktívny, musíš byť vidieť a zameriať sa naozaj na tie sociálne siete a ten vlastný osobnostný marketing a samozrejme byť pod kanceláriou, ktorá tieto veci jednoducho chápe a pomáha ti v tomto rozvíjať. Vzdelanie, štruktúra vzdelávania a toho, kam sa chceš posunúť, je stále v podstate rovnaká, akurát teraz je dostupnejšia, ako bola predtým. A jednoducho pre tých nových, ktorí začínajú, tam odporúčam vlastne zotrvať a nájsť si ten svoj vlastný štýl, ktorým ísť, čo vlastne chcem robiť a tomu sa jednoducho venovať a samozrejme vzdelávanie, lebo v dnešnej dobe vyhrávajú informácie. To je akože alfa omega, ktorá teraz momentálne je. Čím viac človek vie o tých veciach a vie tým klientom poradiť, tým je odbornejší a tým je zaujímavejší, dôveryhodnejší samozrejme. A hlavne zotrvať, jednoducho nebáť sa toho, že niečo možno ide ťažšie alebo nevychádza. Ten trh je momentálne trošku aj presýtený, ale jednoducho, keď tou správnou cestou vyrazíte a zotrváte, tak to má zmysel. Ja sa ešte vrátim k tejto otázke. A nie je to možno, že jednoduchšie pre túto mladšiu generáciu, keďže pre nich tie sociálne siete a práve možno, že ten osobný marketing, keď sa bavíme o Instagrame, o Facebooku, je jednoduchšie, je to také prirodzené pre nich proste zdieľať niektoré veci, podľa teba? Áno, samozrejme tá generácia, ktorá je momentálne, tak žije tým Instagramom a teda tým Facebookom a týmito sociálnymi sieťami. To je pravda, ale ten brand v rámci tej profesionality je niekde trošku inde. To znamená, že tí ľudia musia pochopiť, že áno, OK, toto je nejaká tá moja osobnostná značka ako človeka, nejakej fyzickej osoby, ale reálne tie reality a tá pracovná činnosť je niekde inde. Ten realitný trh ponúka veľmi veľa možností na tvorbu, samozrejme, jasne. Veľmi veľa vecí zaujímavých, len treba to správne podchytiť, aby to ladilo v podstate viac menej 100 ľuďom 100 chutí. Toto je dôležité, že nie každému vyhovuje ten štýl a tie informácie, ale hlavne najpodstatnejšie, nech už čokoľvek vytvoríš, tak to musí byť pravdivé. Jednoducho tie informácie musia byť naozaj zistené, musia byť naozaj tak a nemôžu byť jednoducho vymyslené alebo správne to len tak, že však niečo som počul. Toto je veľmi dôležité, tí ľudia v dnešnej dobe si majú možnosť to preveriť. Jasné. Takže toto je to jednoduchšie, že tí ľudia majú to možno prirodzenejšie zafixované, že áno, že idem na obed a odfotím si ho predtým, ako začnem jesť. Čo napríklad ja osobne zafixované takto jednoducho nemám. A dosť sa to učím aj ja, že musím si premyslieť v danej situácii, čo viem použiť na tú kvázi reklamu.
ale funguje to. No. A na druhej strane oni, tí mladší, tu majú ťažšie v tom, že je toho veľa. Jednoducho tá konkurencia je naozaj vysoká a bavíme sa o tom, že musia nájsť tú škáru medzi tým všetkým, aby boli práve tí, ktorí sú zaujímaví a tí ľudia si ich vyberú, alebo minimálne to s nimi skúsia. Súhlasím. No dobre, a poďme teraz vráťme sa o tých 11 rokov už naspäť v podstate k tvojim začiatkom. Možno, že spomenieš si na nejakú takú vec, možno, že pri tých prvých obhliadkách alebo prvých predajoch, ktoré sa ti stali možno, že práve také zaujímavé, možno, že vtipné, ktoré teraz berieš, takže už ináč, keď si to tak pospomínaš, že možno, že také tie fópa, ktoré sa stali, čo je úplne normálne, keď sa niečo učíš, tak sa takéto niečo stane. Áno, hej. Ako zopár takých rarit bolo, čo sa udialo, také najjednoduchšie veci, že niekde zapadneš alebo niečo, to bola taká bežná vec a napríklad predával som chatu cez zimu, bola tak zjazd tej chaty bol tak do kopca, samozrejme bola námraza, bola zima a tedy ešte tie zimy boli také tuhšie. Klienti, on nie je až taký starý, ako sa hovorí. Klienti mali štvorkolku, to znamená, že pohonštíkač vtedy bez problémov vyšli, ja som samozrejme ešte ostal, zatváral som, zásínal som, no ja som ostal proste visieť a šúchalo ma dole. S tým, do garáže? Že by si nabúral, či? Nie, ono vlastne bolo tak, že to bola chatka, bol nejaký taká kváza predná časť a potom išlo sa z nej vonka takého kopčeka. A ten bol zamrznutý samozrejme a ja som v tom kopčeku pribrzdil, lebo som na diaľku zamykal chatu ako alarm. A tým pádom, ak som pribrzdil, začalo šúchať dole, nevedel som proste výjsť. Tak som klientom zavolal, oni sa samozrejme vrátili, ak ma vyťahovali, tak zapadli už aj oni. Nás reálne musel vyťahovať proste traktor. Takže aj takéto sa stávajú. A taká najväčšia, možno časová rarita, aby ste uvedomili ten makler, ako pracuje, čo sa týka časového hľadiska, tak je samozrejme, že väčšina ľudí rieši reality svoje osobné po pracovnej dobe alebo cez víkendy. Alebo v pracovnej dobe, keď to nikto nevidí, zamestnávateľ samozrejme. Áno. Najväčšia realita bola pre mňa to, že bol piatok, mal som tu priateľov zo zahraničia, tak sme proste vybehli si sadnúť a o 1 ráno mi zvoní telefón, proste zdvihol som s tým, že mi volal klient. Najprv som bol taký, že som sa spýtal, že či je normálne, že mi volal 1 ráno, ale zhodou okolností o 2-3 stoly sedel ďalej. On vedel, že tam sedíš ty? Áno, našiel si ponuku na dnes, dodal moju fotku a jednoducho zbadal ma tam. Čiže máš fotku podobnú takú? Áno. V tej dobe to bolo také, že to fungovalo, že áno, to, čo na fotke je aj realita. Proste krajšie. A zavolal mi, zakýval mi, vysvetlil mi situáciu, OK. No a hneď v tom čase, o 1 ráno, keďže to bolo v Zlatých Moravciach, býval som kúsok, sadol mi do taxíka, zbehol som domov po kľúče, v byte, ktorý chceli vidieť, nikto nebýval. Mal som kľúče, majiteľ bol dobrý kamarát, to znamená, že nebol problém tam to ísť pozrieť. Takže o 1:30 ráno sme išli na obhliadku a pánovi sa to zapáčilo a aj ho kúpil. A pamätáš si, že bola ešte ďalšia obhliadka alebo zobrali ju v podstate po tej prvej? On zobral po prvej. My sme tam akože o 1:30 ráno, o 2:00 ráno behali po tom byte na obhliadke a jednoducho zobrali ju. Zobral tú nehnuteľnosť, no a s týmto svetlom je to tiež taká kuriozita ešte jedna. Mal som byt, kde z nejakého dôvodu bola proste odpojená elektrika a to bolo tiež cez zimu a jednoducho klienti prišli na obhliadku a nenaštartovalo mi jednoducho svetlo, to znamená, bola v celom byte tma, tak sme svietili telefónmi a aj napriek tomu, teda, že tam ten vizuál optický bol slabší, lebo sme svietili telefónmi, aj tak sa im byť natoľko zapáčil, že ho proste kúpili. Takže aj takéto sa stávajú. No. Ja sa ešte vrátim k tomu predošlému, čo ste pozerali, že dajú sa spraviť obhliadky, ale nesmie tam nikto bývať v noci. Hej, áno, samozrejme. Neviem si predstaviť, že by sme svítili a pôvodní majiteľi by tam boli. Áno. Toto je vec, ktorá musí byť tým, že moja manželka ma volá kľúčiar, lebo tak ja mám tých kľúčov doma strašne veľa od tých nehnuteľností, väčšinou mám klientov, ktorí v tých nehnuteľnostiach nebývajú, alebo sú v zahraničí, alebo sú odcestovaní, tak majú voči mne proste naozaj dôveru, že tie kľúče mám a môžem ísť na tú nehnuteľnosť podľa vlastného uváženia. Takže aj to sa stáva. Či už aj mal som už obhliadky o 5 ráno, o 6, ako tie časy sú také tým, že ja som dosť flexibilný a viem sa prispôsobiť, tak tí klienti, keď mi zo srandy povie, že on začína v práci o 6 a môže byť obhliadka predtým,
a ja mu poviem áno, tak jednak je prekvapený, je zarazený, ale dohodneme sa a ja s tým akože naozaj nemám jednoducho problém, takže... Ako to možno, že vnímaš ty, majú tí makléri také svoje akože nejaké hranice, možno, že aj tieto časové, alebo aj to, ako ti volá klient, alebo je to o človeku v podstate, že niekto to akceptuje, niekto to neakceptuje? Je to presne o tom, ten maklér, ako to nastavené hlavne doma. Bavíme sa o tom, že keď som začínal, ja som proste slobodný, bezdetný, to znamená, že mne to bolo v princípe naozaj jedno. Teraz už áno, riešim aj ja to, že proste nemôžem ísť pred 8, lebo proste dcerku zanášam do škôlky a tak ďalej. Alebo proste večer už proste potrebujem byť, alebo teda chcem byť s tou rodinou a jej sa venovať cez víkendy. Nie vždy to ide, pretože naozaj tí ľudia cez tie víkendy majú čas na tie obliadky. Oni môžu vtedy. Tak, no. Nie vždy mám nepracovný proste víkend, ale nie je to taký extrém a naozaj sa snažím ja väčšinou to dávať všetko na tie doobedné hodiny, keď sa bavíme teda o tých víkendoch, aby ten zvyšok dňa sme si mohli aj s rodinou niečo naplánovať, niekam proste vybehnúť. No a je tam veľa práce proste tej administratívy. Ja to robím tak, že proste v piatok do toho času nejakého večerného, čo 5-6, porobím najviac, čo sa dá. A tú administratívnu prácu, pokiaľ sa dá presúvať, tak ho presúvam až teda do tej nedele, že večer si sadnem k tomu počítaču, že ten víkend po tých večeroch proste nesedím sa tým počítačom a nerobím tieto veci. Takže, ale áno, je to rôznorodé, je rozdiel, či je maklér aj žena, teda matka, alebo je to chlap, proste je to celé o tom, ako to ten človek má nastavené. Niekto proste má určené hranice, proste od do a hotovo, ale to na každom jednoducho z nás a s tými ľuďmi sa proste dá dohodnúť. Určite, keď majú záujem 100%. Ale ten urgent nie je taký, keď si zavoláme v pondelok, že mám nejakú nehnuteľnosť a chceme obliadku. Asi aj záleží od typu nehnuteľnosti, samozrejme, že to je dom, poviem, že ten má viacej času, niekedy tie byty sú rýchlo otočkové, čiže vlastne ako sa tam to treba neriešiť. Ale dá sa, že zavolajú v pondelok a ideme obliadku až v piatok, takže ako jednoducho dá sa dohodnúť. Tých variant tam je veľa a proste zase treba si uvedomiť aj to, že zladiť väčšinou 3 ľudí, lebo ten kupujúci sú väčšinou pár, že sú dvaja, tak nie je jednoduché. Takže niekedy sa stane, že obliadka je až o týždeň a preto niekedy tie časy sú také, že skoro do obeda. Mne osobne vyhovujú do obedné časy, lebo to viem, že proste povybavujem záležitosti a potom si robím ďalej a ten time management si plánujem a ten deň si plánujem tak, ako potom ja chcem. Takže tak, no každý toto iná, každý má nastavené. Každý ako môže, ale u nás v realitnej kancelárii koluje taká jedna akože historka o tebe, že ty si chcel v podstate predať jeden byt ľuďom a dokonca sa ti stalo to, že si ich tam vymkol aj s nimi sa, tak akože ako to je vlastne? Ja to úplne presne neviem, už si úplne presne nepamätám, ale toto by si mohol povedať, akože ja viem len tie informácie, že si potreboval ten byt predať a preto si ich tam vymkol a až kým ti nepodpísali zmluvu, alebo ako to vlastne je? Nie. To bolo tak, že mal som nehnuteľnosť, kde sme v klasickom, bola to nedeľa, bolo nejaké 2 hodiny boli asi cca, išli sme do bytu a keď som ho odomýkal, tak boli samozrejme bezpečnostné dvere, tak zvuk toho zámku sa mi nejakým spôsobom nezdal, ale odomkol som, nejak som to neriešil, zvonku bola gula, znútri bola normálne kľúčka a jak sme vošli do toho bytu, dvere som zavrel, neriešil som, spravili sme obliadku, no lenže keď sme chceli z toho bytu výjsť, tak jednoducho nebolo možné. Niečo sa v tých bezpečnostných dverách tam proste poškodilo, či zapadol, ja neviem, jazyček alebo niečo tam, nejaká konštrukcia vypadla, tak nevedeli sme sa dostať vonka. Prvá vec bola tá, že som sa nedal majiteľovi dovolať. Keď som sa mu po hodine konečne dovolal, tak bohužiaľ bol odcestovaný, takže to mi pomôcť nevedel. A asi by mi ani nejakým spôsobom nepomohol, lebo keďže kľúčom strčila toto krútile, už neurobím. Zámočníka zohľad nejakého, to bol proste veľký problém. A keď som sa už niekomu aj dovolal, že nejakému kamarátovi, ktorý sa tým veciam venuje, tak mi povedal, že on tam asi neurobí nič. Takže mne to vychádzalo na pondelok, no a po 3 hodinách už najprv sme sa smiali, potom sme sa rozprávali, potom už boli zúfali, že akože už by trebalo ako nejak to vyriešiť.
tak keďže tento byt nemal balkón, len sa volá, že francúzsky balkón, len také niečo. Chvála Bohu, bolo to na prvom, ale vyvýšenom podlaží, takže nebolo to úplne nízko, takže skočiť nepripadalo do úvahy. Nakoniec sme zohnali kamaráta, ktorý prišiel a nejaký veľký rebrík nám oprel o fasádu a nejak sme proste zišli. Najväčší problém bol spaní, lebo tá sa tak strašne bala výšok. Okay. A už akýchkoľvek. Boli starší? Alebo... To boli v tom čase, oni boli nejaké 40-tnici. OK, aj tak. No. Ale jednoducho mal obrovský strach. Akože už nie priamo z tej výšky, ale z toho, že padne, lebo keď videla nás dvoch chlapov, ako zliezame, tak nebolo je všetko jedno a nakoniec teda sa nám podarilo bezpečne, z toho bytu výjsť a v pondelok v podstate vymenili celé dvere, lebo tam to bolo tak poškodené, že tým, že ja som zavrel, ja som zabuchol, silnejšie som buchol, tak tam niečo proste vyskočilo a nepodarilo sa mi ho predať. Čuduj sa v svete, prečo to nekúpili. Nejakým spôsobom. Ale náhodou dobrá rada pre začínajúcich maklerov, keď chcete tam udržať klienta a neviete ako, tak to vybavte takýmto štýlom a minimálne 3 hodiny môžete sa s ním rozprávať a presvedčiť. Asi tak. Ja na to nadviažem, by som teda odporúčil, že naozaj sú to také banality, že ani nenapadne, ale pre istotu tie dvere nejakým spôsobom, naozaj keď sa vám nezdá niečo, tak nehať ich možno naozaj priotvorené alebo nejak to zabezpečiť, skúsiť, lebo nie je to úplne sranda, keď sa vám to proste stane. No určite, akože ja si to viem predstaviť, no, zaujímavá vec. A úplne posledná vec, to tiež možno je taká rada, stalo sa mi, že nie je vždy úplne jasné, čo v rámci nehnuteľnosti, hlavne keď sa bavíme o iných domoch a možno tých starších, čo úplne jasné je definované a každý tomu rozumie, čo je súčasťou tej nehnuteľnosti. Hlavne keď sa bavíme o staršom dome, kedy ja neviem, tým kupujúci si povie, že chce ten dom celý vypratať od tých starých vecí a teda dohodnú sa, tak niekedy je vhodné možno si presne naozaj definovať, čo v tom dome má ostať, lebo taká posledná pikoška, bolo to veľmi dávno, to bolo tiež, neviem, to som mal asi 3 roky a pán proste si myslel teda, že keď bolo povedané, že má celý dom vypratať, tak to aj urobil, len s tým, že zobral aj radiátory. Čiže podpiloval radiátory, hej? Presne tak. Takže síce boli akože staršie, ale boli samozrejme požičané a budúci majiteľ, teda nový majiteľ, logicky ich tam chcel nechať, lebo teda nehnuteľnosť bola funkčná v rámci kúrenia a teda blížila sa zima a teda nechcel to hneď rekonštruovať a ten dom nejakým spôsobom temperovať. No. Tak sme boli dosť v veľkom šoku, keď sme prišli na nehnuteľnosť ju prebrať a chýbali v celom dome radiátory. Pamätáš si, ako ste to riešili? Nakoniec sa to proste vyriešilo. Oni sa tomu v konečnom dôsledku zasmiali. Najprv boli taká nervozita, že teda čo s tým, ale chvála Bohu teda naozaj ten majiteľ to teda nesprávne pochopil a jednoducho sa dohodli. Mi sa zdá, že tam sa nejaké radiátory proste niečo sa zablendovalo a nejaké sa proste primontovali jednoducho naspäť, aby tá nehnuteľnosť temperovala. Ale v konečnom dôsledku sme odchádzali s tým, že sme sa proste na tom jednoducho smiali, že to je zaujímavé. Že tieto veci sa proste riešia, no, takže tak. No a ešte jednu otázku mám na teba. Stalo sa ti niekedy, ja myslím, že už tento prípad bol, ak som započul dobre, že ti predávajúci alebo kupujúci umrel pred tým, ako sa podpísala zmluva? Bohužiaľ nie. Bohužiaľ sa stávajú aj takéto veci. Nikdy to není príjemné, ale určite. Je to život a tomu sa nejakým spôsobom nevyhneme. Áno, stalo sa mi. Bohužiaľ nie raz. Dokonca viackrát? Áno. OK. Také 2 príklady mal som v rámci nájmov. Proste, že tí klienti, tí nájomníci, tak sa asi 2 sa stala také veci dosť v priebehu 1 roka a tak po sebe, že sa stali nejaké nehody, že nájomníčke proste manžel bohužiaľ zomrel pri autonehode, alebo pri druhom prípade proste tiež tam prišlo k nejakému nečakanému úmrtiu v rodine. Takže z toho nájmu odišli. A áno, proste pri predaji sa stalo a teraz sa to stalo však aj našej kolegyni,
že jednoducho mala klientov, alebo ja som mal klientov, ale boli klienti, ktorí o tú nehnuteľnosť mali záujem a už malo prichádzať reálne k tomu, že sa ideme dohodnúť a teda bohužiaľ jednoducho majiteľ zomrel. Takže stávajú sa tieto veci, nie je to naozaj príjemné pre nikoho, ale teda hovorím, stáva sa to s tým, že je tam potom niekoľko riešení, buď tá rodina je natoľko nejakým spôsobom silná, že dokáže to v podstate hneď riešiť, ale po nejakom čase a väčšinou je to o tom, že musí prebehnúť dedické, tým pádom sme zastavení na minimálne pol roka, ale chcú to nejakým spôsobom doriešiť, uvedomujú si situáciu, vždy je niekto, kto tam proste robí toho človeka, ktorý je tam akože silný a drží to celé a je schopný aj nejaké veci proste riešiť, ale toto je vec, ktorá je naozaj veľmi nepríjemná, ale proste deje sa. Dokonca sú také prípady, že sme mali aj proste ležiaceho človeka, proste bol v nemocnici, jednoducho človek jednoducho nedokázal buď zo zariadenia alebo z nemocnice prísť na podpis zmluv. Potom sa riešia také veci, že notár, je tam možnosť, že notár reálne príde do nemocnice na podpis, na overenie zmluv a tak ďalej, pokiaľ je táto možnosť. Doteraz, pokiaľ je tá informácia správna, tak viem, že keď sa podpisujú vlastne záložné zmluvy v banke, pri kúpe na hypotéku, tak nebolo možné ju podpísať tie zmluvy nikde inde, len v tej samotnej banke. A viem, že táto situácia, táto vec sa nejakým spôsobom pohla a neviem, či jedna alebo dve banky už majú tú možnosť, že vedia podpisovať záložné zmluvy, pokiaľ je to zdravotne nejakým spôsobom podložené a inak to jednoducho nejde mimo záznamov banky a mimo banky s nejakou verifikáciou, takže už je aj táto jednoducho možnosť. Nie je to ešte všade, ale už sa to hýbe smerom dopredu a modernizuje a tie banky si uvedomili, že naozaj je veľmi veľa prípadov, keď tí ľudia sú starší alebo sú v zariadeniach alebo jednoducho niečo. Lebo bohužiaľ pri podpise záložných zmluv banky vám nepomôže ani generálna moc. Jasné. Tam proste musíte ísť fyzicky, pri podpise kúpnej zmluvy to možné je. No dobré, a ešte možno, že záverom, ja mám takú informáciu, to je úplne čerstvé, tento týždeň ideme točiť jeden kaštiel na juhu Slovenska, ktorý predávaš. Keby ste mali záujem o kaštiel, tak akože má v predaji kaštiel. A ja som sa dopočul, my sme tam riešili, že v podstate tam sa robili nejaké v podstate výskumy a je možné, že sa tam nachádzajú tajné chodby a dokonca podľa histórie tam by mohlo byť zlato. Takže ako to vyzerá ešte? Toto mi bolo. Áno, je to kaštiel v časti... Počkaj, to nehovor, lebo to nám budú rozkopávať teraz. Ono teraz momentálne je to, nie je to v teda pamiatkovej zóne, bola to v minulosti sa z kaštieľa stala stredná škola. Asi škola za komunistov. Áno. Momentálne je to teda prázdne, ale teda je definované historicky, že z každého toho kaštieľa, zámku alebo z niekadiaľ tí grófovia mali nejaké únikové chodby, takže predpokladáme, že aj sú a áno, robili sa nejaké na plyn, sa zistilo, kadiaľ ide, no a zistilo sa, že áno, naozaj je v zemi, sú nejaké, niektoré boli už zasypané a teda skade to asi približne ide, je zistené, len za ten čas, čo to predávam, už je to vyše roka, aj teda aj s majiteľom, je to môj dobrý kamarát, sme riešili, že teda prekutali sme celý ten kaštiel, kde by mohol byť podľa toho, čo sme našli vchod. No bohužiaľ sme nenašli. No dobre, takže ale nový majiteľ v podstate čisto teoreticky to môže rozkopať keby náhodou. Áno. Ak by sa niekto do toho pustil, môže. Či tam niečo nájde, alebo nejaké zakopané poklady, neviem, ale je to tam. Určite tam sú, len sme oficiálny fot k nim nenašli. No, takže vlastne teraz, keď ideme točiť, tak bereme zo sebou reel, mám taký pocit ešte. No áno, skúsime to, alebo zoberieme nejakú sondu, alebo teraz neviem, či máš dispozíciu nejakého malého drona, ktorého tam pošleme. Vyskúšame. S kamerou, ale je to tam, no. Je to veľmi zaujímavá nehnuteľnosť a môžete sa tešiť na video, ako bude veľmi zaujímavé. A celkovo ten štýl, ktorý tam je taký... tá nehnuteľnosť vo vnútri celkovo, keďže už nie je obývaná, bola to škola, tak niektoré zákutie sú také trošku aj strašidelné. Dobre. Záverom. Je veľmi zaujímavá práca v podstate realite, ako vždy sú ako aj tieto veci, ktoré sa udejú aj vtipné, aj možno, že smutné, aj zaujímavé skutočne. A odporúčaš, alebo možno, že týmto smerom by si chcel odporúčiť aj mladým ľuďom, nech sa pridajú k nám? Samozrejme, ako v rámci tých realít veľmi veľa človek sa naučí, hlavne práce samého so sebou.
Je tam štýl toho, že človek sa naučí pracovať so svojím časom, s určením priorít a samozrejme celá tá realitná činnosť je o tom posúvaní samého seba, či to už je vzdelávanie, nejaká samostatná motivácia, hľadanie tých ciest. A keď to práca nie je úplne jednoduchá, je to práca, ktorá ti nezaručuje, že každý mesiac ti nejakým spôsobom pipne výplata a máš nejakú istotu, to znamená, že ťa jednoducho, toto je tam nezabezpečené, ťa nie je, ale táto práca ti otvára obzory, máš možnosť kvázi tak akoby podnikať, lebo však je to takým štýlom podnikanie a naozaj vidíš tú plácu naozaj za tú svoju prácu. Takže je to presne o tomto a nie si tam proste obmedzované, tie dvere sú otvorené tak, ako si ich proste ty jednoducho otvoríš. Treba len zotrvať a naozaj minimálne čo také naše kancelárie, tak tí noví makléri, ktorí k nám prídu a chcú to vyskúšať, môžem s čistým svedomím povedať, že ten support, to vzdelávanie a to, čo ponúkame, aby mali nejakú pevnú pôdu pod nohami a mali nejakých skúsených kolegov alebo ľudí, ktorí im proste pomôžu, či už to je zabezpečený právny servis a celkovo vzdelávanie, tak je zabezpečený u nás veľmi dobre. Čiže keď máte záujem, keby ste mali záujem a chcete túto prácu vyskúšať, bez toho nás kontaktujte. Tak. Takže teším sa, ďakujem pekne, že si našiel čas. A ďakujem tebe. A pri ďalšej časti sa vidíme o týždeň. Samozrejme. Dohodnuté. Majte sa krásne.